na trnavskú atmosféru, porovnával si to s tým Bilbaom, aké pocity boli dnes? Ja to atmosféra bola výborná, ale teraz sa mi to ťažko hodnotilo, som sklamaný veľmi, ale určite bola výborná. Veril, a ty si ma dnes nesklamal. Ja, toto sú zápasy pre mňa. Toto ja sa tu... Trenerím ráno zápasy, ostrávam.